že ja sa len tak cvičím. No dobre, to by bolo pekné. Toto by sa... Točíš, fotíš? Točím. Hej? Ja zase močím. Točí to. Stop time, hej?4 chápeš, potom do jednej som mi dal cukor, rezonoval, čo si zavolal. Cestovú stavbu, ty kokot! A cukor dám do! Chápeš, ja tu tam ja chodím, že chalani, tady si kavičku, vieš, Vládku kavičku. Miloš, ale tebe jedno povolím a už je to piči. Už tak to tam piči. Stojí, proste, cigaretka, fľaša, vieš, ohrieva ten Hitonga, že Miloš! Celý zajebaný, vieš, tá kocka, ty kokot 200 kilová, na pleco za pás. Potom chytí pačilo, jemne ho do blata, keď neškončíme. Ja chodím ako kokot po stavbe, vieš, berem to. Bás úplne, že... Si ho štetka jednoducho. Ty kokot. Nie, to si mal za to palené, čo si si od suseda dal, ty kokot. A vieš, ako chodil na krv, alebo tam kolega ide hore a že... Miloš! Hobel! Namiešaj! A takto ty kokot. Chápeš, to nie, že... Že Miloš, poprosím ťa. Ale keby si to nás podal do kybla, ja mu to vyťahnem. Zamrzne bubinka u budova, hej? Aj mi hovorí, že ty, že to je, vieš, to je jak ja, ty koko normálne, že ja. Že jak ja. Ale chápeš, ty vole, tak, ako... že keď neviem, tak sa nerobím mudrý, vieš? Ješ tam... Koťo dal, Stanken bol Koťovi pohľad zadrokartu, nie? A dával ľudečka dookola a hovorí, že Stanken zober vodovahu a sprav čiaru dookola. To
Frankel spravil a prišiel ku koncu a bolo takto, vieš? Jedna vačka. A koncu, že to čo si robil ty koko? Však som mal tú bublinku na čiarke, vieš? Je balkón, ne? Že si tam... Dáš debnenie, proste prevúzaš žuru, dáš rôd a zrabuješ, ne? Aby to nevytlačil. Tie koko donesol zabitové tyče, vieš? Tak to matky a to tam šroboval, vieš, že to je úplne kokocky komplikované, nie? No mňa tam jedný drôt, klinec proste a valíš, ne? Čo ti? Však my sme či zmení. Plávate prechody, a tam tie skap prechody do tria som na ne nemohol spievať. Ja som vedel, že hrám akože. A už som videl, jak to očkujem. To sa jednoducho nedá. Ja si musím ísť pribiť do piče nejaké palené vedo. Myslíte, že by sme nezískali nejaký ta. Ja si musím nájsť spálené, lebo niekto tu dostane na piču, ale neviem prečo práve Miloš. Ja prechodiak, ja som si nebyl som na piču. Nie, ale prechodiak, keď ti začína nejaké fanfary, nejakého seriálu, ty kokoľa, ja neviem,